Sú tohto vozidla, ktoré nesobí systém poplatky a nakladky mosta je plne automatizované ako možno vidieť, že tá rozovretie toho mosta práve demonstrované a je realizovateľné v rozmezí 5 až 90 sekúnd. Dĺžka mostu je 20 metrov a uniesie až 50 tonovú záťaž. Tam je konstruovaný tak, aby mohol využívať mosty stav 55, ktoré sú od nej strašné. Ale aká strašná páka to je. Nevedzávny pokladať mosto, by sa dalo povedať. Konstrukcia mosta je jednotlivé mosty, je možno nadpájať, či sa dá vytvoriť prenostenie väčších terénnych prekážok. Pri stavbe tohto vozidla bol použitý 850 pojmový motor. Existuje, alebo teda jedna z alternatív bola výkonnejšia alternatíva z Celomec 1000, ktorá bola zabudovaná v Sobrusku 72 MV. Tento tank tvoril kompletnú dostavu bojovým a vyslobodovacím tankom 72 MV. Môžete vidieť po rozložení tanku setu, demonikáta, naložené tanky na tento bosný tank. Vidíte, že hodzáka pokladka je veľmi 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 veľm